Čaute všetci, moje meno je Citrón, toto je Ondro. Chceli by sme vás pozvať do našeho komiksového sci-fi fantasy parku, kde budeme mať zaujímavých hostí. Jedným z nich je Evelyn Kramerová, čo je stand-up komička. Ďalší bude Michal Ivan, ktorý je ilustrátor a konceptuálny umelec. No a tešíme sa určite aj na Michala Grečnera, ktorý je organizátor fantasy sci-fi festivalu, ktorý si hovorí Slavkon. My sa nich teda veľmi tešíme, sledujte nás aj vy. Vidíme sa na jednotke. Čaute. Park. Ahoj. Park. V sobotu predpoludním na jednotke.